máme tým pádom vyriešené dnešnému dňu, čo ma veľmi teší. Samozrejme, niekedy prídu do života, proste sa ponúknú veci, ktoré možno by dlhú dobu alebo dlhú dobu neboli riešené, alebo možno dlhú dobu by neboli ani otvárané, ale za povedať, že nejaké 4 roka možno aj diskutujeme na tému možno rozšírenia tých nehnuteľností a teda odkúpenia ďalších stavieb a pozemkov, ktoré sú v tejto lokalite. Jedná sa o stavbu a pozemky, ktoré máte aj tieto grafické znázornené červenou farbou. Je to v podstate z hľadiska vstupu, je to hneď tá budova, ktorá je primeraná na ľavej strane, je to pozemku, ktorý k tomu prislúcha, vrátane prvej menšej stavby, ale zároveň podiel aj v pozemku, ktorý je pred mlynom, na ktorom vlastne mesto mohlo byť manželstvom, partnerstvo a podobne a tak ďalej. Dokonca sa dá povedať, že vlastne túto nehnuteľnosť nájdete aj na stránkach realitných kancelárií, ktorá sa dlhodobejšia vo ktorých ponúka. Tá cena je približne taká istá, ako je tu navrhovaná. Výhodou nás ako partnera nejaký taký rozvoj je to, že ja to vnímam, alebo môj pohľad na vec je taký, že napriek tomu, že tá cena 360 000 za to všetko je pre toto obdobie, ktoré momentálne je, že koniec roka je značná, to si môžem povedať. Na druhej strane ja dlhodobo vnímam, že mesto by sa potrebovalo niekde rozvíjať, niekde sa posunúť ďalej. Pardon, ja som ešte bude pokusiť stavnické policie. No dobre, tak moje myšlenky sú dobre. A v podstate nedalo by to nejakým spôsobom neprísť pred vás a tú ponuku nejakým spôsobom prediskutovať. Ja som vlastne neformálne požiadal o nejaké vyjadrenie nejakého vášho predržného záujmu, či áno, či nie. Ten záujem aj bol, aj nebol, proste je to také, by sa dalo povedať niekde na 50%, že aj áno, aj nie. To chápem. Ja to vnímam ako to, že komplexnosť toho areálu a komplexnosť toho celého, čo tam mesto plánuje, kde dnes nemusia byť úplne jasné povedané, čo to bude, ale vieme, že niečo vlastníme, čo nám môže dať predpoklad na rozvoj, určitý rozvoj mesta, od určitých občianskej verejnosti, od kultúrnej spoločenskej a akokoľvek to budeme hľadať nejaké využitie. To je práve v kontexte toho mlyna, ktorý do toho povedal veľmi výhodným podmienok, si dovolím tvrdiť. V kontexte kúpy aj týchto vedľajších budov, ja to beriem ako balíček 150 až 460 a vtedy mi to dáva ako balíček zmysel. Nehovorím, že ten mlyn nás nedokáže fungovať bez toho vôbec. To určite nedokáže, nie je problém. Ale človek, keď má takú príležitosť, tak ako príde s tým, lebo sám by to tak nejakým spôsobom možno uvažoval aj na takom domácom prostredí, že takto by to nejako chcel vyskladať, keby to bolo, tak by to bolo najideálnejšie riešenie. Čo je vetou, samozrejme, vyhoduje to, že s tým predstavujúcimi vieme komunikovať na hláse alebo na nejakom súdnom rozvoji, že to nie je nepovedané, že dneska musíme na 360 000. Zatiaľ sa na 2 rokov, zatiaľ sa na tento rok, niečo na budúci rok. Možno sa dá diskutovať aj na nejakom inom rozpomogení. Dôležité je mať od vás momentálne v tejto chvíli prejavený nejaký zámer, že vôbec to má zmysel pre mesto aj do toho. Ak nie, pochopíme to, ale vidím v tom ďalší potenciál, ktorý sa môže časom vytvoriť do súkromných rúk. Teraz tu je. Ja mám aj informáciu, že možno sa vie nejaké záujem. Viete, to je také, aby to nebolo taká informácia do vetra, že zaznieslo len povie. Viete, považujem si tých ľudí, ktorí to vlastne za serióznych ľudí. To je práve. Nevidím v tom žiadne špekulatívne, nevidím v tom nič, potrebujú. Proste tie roky, ktoré to majú, ukázalo, že pre nich to nemali nejakú hodnotu, ale práve v kontexte toho, že mesto tam je nejaký partner, vedľa suseda, silný partner a vidí tam nejaký rozvoj, tak považujú to za dôležité si, že z ich strany korektne nejakú ponúku to mesto. Tak ja to považujem takto. Možno sa to predajú niekomu inému, možno to mesto nebude, možno to mesto kúpi, to ešte nie je dneska dozrieme nejaký predržný záujem, ale mnohokrát aj od vás počujem, že mali by naše financie končiť aj v nejakom, nielen predávať, ale aj úkole. Téma úhrady by bola skôr taká príprava ešte po ďalších stretnutiach s predávajúcimi a príprava aj od nás mesta, ako by to mohlo byť uhradené. Ja viem, že nás čaká celkom slušný príjem balík peňazí od NDS za rôzne vecné bremena. Čaká nás napríklad pozemkov, ktoré sme očakávali v tomto roku nakoniec, že sa podarilo vyriešiť pozemkové úpravy na Veternej ulici. Tam máme ďalší slušný balík peňazí. Dokonca máme nejaké pozemky aj na Baratokoch, ktoré si treba povedať, že dostanú na nejakú občiansku verejnosť alebo
dneska nie je problém 50 až 70 eur, ako to spíce neviacej, že zmýhame potreby. Tak ako ja, mojou úlohou by bolo potom povedať ako a čo, ale je pravda, že ja to už v tomto roku ako zdroje financovania veľmi nevidím, lebo už sme v septembri, oktobri. Čiže je to skôr tak s tými partnermi, im dať asi signál, či áno, či nie. Tým, že poznám približne názory vaše a viem, že je to také pol na pol, plne to rešpektujem. Teraz som vám povedať ako moju víziu, že prečo do toho ísť. Poviem takto, že možno, ak takto spoločne budeme o 3-4 roky, aby sme to nekúpili, tak aby sme potom niekedy si nepovedali, že aj sme to mohli mať a dneska by to bolo veľmi kvalifikované riešenie. To len bola taká moja úvaha, jak to niekedy je. Áno, nie je to malý balík peniaz, nie je to 150, nie je to 50, je to 300, čož je aj naše pomery dosť nášna suma. Poprosím o predsedníctvo komisie, predstavilo stanovisko. Komisia výstavby nesúhlasí so vstúpením uvedených nehnuteľností. Komisia výstavby navrhuje jednať len vo veci odkúpenia podielu z pozemkov parcelné čísla KMC 287/18 19 za cenu účelným znaleckým posúdením. Následne sa vecou bude opätovne zaoberať. Do isté sa sú to len tie dvoje, ale jeden ten druh, taký novovolník a jeden ten malý šporček. Ten veľký nie je. Treba to, čo máme mesto pred budovom Mlyna, čo vlastne to doporučuje komisia výstavby vyriešiť a za tak mali ten šporček. Tam máme podiely aj než má určitý podiel, ale práve tí, čo majú, čo nám vedia spoločné, kde majú určitý podiel aj tam. Pán predseda finančnej komisie. Finančná komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť zámer odkúpenia nehnuteľnosti, avšak v celosti a na splátky môžeme celosti. Ako v celosti všetky nehnuteľnosti a na splátky ako rozdeliť? Áno. Ide o to, že môžeme sa to vysvetliť. Ale som to vysvetlil. Na to, že môžeme povedať, že keď to chceme na splátky, aby sme sa dohodli, ale aby nebolo 3 dní, môže sa vždy niečo stať a tento proces kúpy predaj by sa nemohol nejak zastaviť, ale nemohol si prešiť. Takže ideálne by bolo, že by sa kúpila už celá časť, všetko, čo je realizované, ale za splátky. Prešli sme aj na komisii, ako by to bolo možné financovať, tak určite nájdu sa prostriedky na to a zoberme, že nekupujeme pozemky, ale zase budovu, ktorá je v podstate funkčná. A dá sa využívať tak, ako ju využívali oni teraz. Čiže môže prinášať hneď aj nejaký užitok. Môžeme dávať do prenajú, alebo môžeme to využívať. Nakoniec, aj keď sme to kúpili, nie je problém, že keď to schválime, že by sme to kupovali, mohli by to schváliť aj za situáciu, ktorá je odteraj, keby to bolo potrebné. Ale je to majetok, s ktorým sa dá proste žiť a dá sa s tým manipulovať. Buď to potrebujeme, využívame, alebo nepotrebujeme, predať. Takže sme určite za celou informáciu za vás. Ďakujem za také stanovisko. Už sa páči, otváram rozprávu v tomto bodu. Možno ešte keby sa niekto len zástal, dopoviem, prečo na 3/5 a 2/5. 3/5 vlastník sa nebude pán doktor Petro. Dokopy, alebo nejak pardon, 3/5 dovolám z toho dôvodu, aby mesto pri prvom prevode malo väčšinový podiel. To bolo to prvý dôvod, prečo sa takto možno. Na druhej strane časť týchto nehnuteľností vlastní fyzická osoba a časť vlastní SROčka, ktorá po tých nejakých diskusiách je pre ní takisto dôležité vedieť určité časové hľadisko, keď dojde o predaju z hľadiska ich účtovných nejakých postupov a krokov z hľadiska predpokladám na tých zdanenia a tak ďalej. Preto bolo určité rozdelenie aj do 2 rokov, lebo to bolo optimalizované alebo sa prejaví ako optimálnejšie pre nich riešenie. Bolo iná, nehovorím sa na tú tému nedá rozprávať. Skôr je len môžete vedieť, či do toho ísť alebo nie. A samozrejme, úlohou nás je pripraviť nejaký rozumný návrh na tie splátky a na tie finančné krytie održávania. To tak som vnímal. Ale to, áno, je pravdou, čo som dovolil povedať to, že táto budova
má aj aktívny nájomcov. To znamená, tie nájomcovia cca generujú 15 000 eur zisk ročne. Cez mesto má potom možnosť s nimi riešiť aj nejaké navýšenia a tak ďalej, vie vstúpiť do týchto kreditov, ale je tam už niekto, kto niečo spláca, čiže niečo sa tam už generuje. Na rozdiel od tej vedľajšej štruktúry, ktorá ešte nemá reálneho objemu, negeneruje nič. Čiže áno, je tam určitý benefit, ktorý môže teda vidieť ako tiež nejakým spôsobom ako výhodu. Ale chcem poznať vás aj ostatných názorov, čo nám hovoríte, takže poďme si to rozobrať a mi sa páči, že nám ospravu a poďme si to rozobrať. A poslanec mi páči. Môj názor je to, že som na to začiatku, ja som za, že by to postupilo. Tak si hovoril, že generujú tým, lebo je tam ľudí. A my znamená, že tam sú väčšie kapacity a je to vzhľadom aj tým menším, že sú zároveň veľmi a tak. Tak hovorí, že generujú to taký zisk, tak určitá celistvosť by to zapadala. Aj úplne povádam aj ten proces, ktorý môžem pred starým vínom, tým hlavným. Tam je to podelité, že mesto by malo podiel a ešte mesto tam nie. Toto, čo je červený, odkúpenie toho celého by mesto malo v celosti už aj jeho. Iba je tam malý dielik, to je taký malý cykl, hodí tak správu, že super tam je s firmou Boyster, by tam dostala 1/5, ako keby bol to váhu, ale všetko zvyšné by bolo v plnom výlučnom vlastníctve mesta. Všetko, čo je červený, mimo toho malého trojholníčka úplne na začiatku, to je 34 pri vstupe do areálu, tam také aj možno ďalej dobre nie je vidieť, tak mimo toho bolo všetko výlučné mesto a medzi tým ešte ide mlynský náhod medzi tými objektami, to je tiež mlynský pozemok. Medzi tým ide vlastne, to ešte nie je vyznačený teraz ten pozemok, ale aj toto je mestské, čiže tam je tá komplexnosť, takže z hľadiska parkovania, z hľadiska iných. Takže môj názor je taký, že som to za. Ja som nikdy potom. Ďakujem. Niekto ďalší? Môžem ja? Určite áno, aj za mňa, pretože tam, keď to kúpiť ako druhý, budeme rekonstruovať tú budovu, ktorú že a nebudeme tam ani otočiť. Takže určite áno. Z toho to splatiť aj keď na dlhšie. Ďakujem. Pán poslanec? Ja tu Genezu poznám asi od začiatku, lebo jeden z tých nájomníkov som tam bol ja kedysi, teraz som brat s otcom. Aj keď viac menej ide proti sebe, lebo buď tam ostanem, alebo pôjdem niekde inde. Viem, že tam mala nejaká rakúska firma záujem. No neviem si predstaviť, aby sme mali nejaké kultúrne centrum, alebo nejaké v tej našej budove, ktorej chceme niečo robiť a vedľa bude nejaká firma, kde bude možno niečo vyrábať alebo prerábať. To je jedno, čo, neviem, čo tam chceli robiť, ale neviem si predstaviť nejakú priemyselnú výrobu vedľa našeho nejakého kultúrneho stánku. Takže ja som určite za, aby ak chceme niečo robiť, sme mladí ľudia, temperamentní, chceme urobiť niečo veľké. Myslím si, že tak, jak si pán primátor hovoril, že veľa sme aj popredali, tak musíme niečo ukázať, že niečo aj kúpime alebo postavíme. Nie vždy treba len predávať, ale aby po nás niečo aj ostalo. Keď už sme brali asi druhý či tretí úver taký veľký po sebe, myslím, že by bolo vhodné, aby po nás ostala nejaká stopa. Takže ja som za. Ďakujem. Možno pri tom teraz nejaké myšlienky prišli s tým úverom v podstate tým, že tam je generujúci aj príjem. Mňa teda taká napadla ešte úplne iná úvaha na to finančné krytie, že máme tam ešte priestor asi na nejaký úver, aby sme mali istotu, že tam je platený z toho nájmu, tak teoreticky je to možné vyskladať. By to neohrozilo nejaký spôsob rozpočet mesta, hej? Keď môžem, momentálne je využívaná len spodná časť, má to ešte ďalšie dve poschodia, myslím si, že ak by sme tam dali na chladný výťah, nie je problém prenajať ďalšie dve poschodia. Ak by sme to chceli do systému nájmu, ale viem, že na tú budovu bol urobený projekt na bývanie, kde stačí vytekať okna a skelet máme, tú hrubú stavbu, ale možno dobrým nápadom by bolo aj parkovisko, keďže je to
na dvoch poschodiach by sme vedeli urobiť parkovisko. Jedno z tej prednej strany sa dostaneme rovno na poschodie a zase zo zadnej strany od Martály, tam by sme sa dostali jemným navýšením do druhej časti. Myslím, že priestor na také, je tam, potom by sme to nechali za projektantov. No. Ešte v tej diskusii musím povedať aj to, čo pán poslanec povedal, ešte predný objekt ten menší, už iba v súčasnosti je tam pán Peter Prochmar, tak využívajú podobu, tam majú nejaký prenájom, aj tá téma bola otvorená, či sa odpredáva bez toho alebo s tým. Momentálne som na myšlienku to kúpiť v celosti vrátane aj toho objektu, že nechcem by kúpilo tak, ako by bola možno je tu proti jemu, ako nejakým iným záujmom to dlhodobejšie tam rozvíja, ale na druhej strane vníma aj to, že je to možno výhoda aj pre mesto ako také. Nie sme nezastané tak, že mesto to kúpi a všetkým nejak to sa vyjde vyhodilo niečo také. Skôr práve, že bude to, že tam sú, bude sa nimi na tú tému rozprávať. V prípade, ak by to bolo hospoda, to kúpiť. Nech sa páči. Ďakujem pekne. My sme sa na komisii vydali v podstate rozprávali a za seba poviem, že som v tejto otázke trošku udržal ja, je týka financí. Veľa sa svoj potenciále, ako áno, na jednej strane chceli sme mlyn, teraz nevieme vlastne sa ešte zprojektovať, čo všetko tam bude. Bola ďalšiu budovu, keď nemáme doriešené strategické veci v meste, ľudia stále poviem šlapu po bahne a riešime infraštruktúru. Rozbehli sme rokovanie, boli tu aj na minulom zastupiteľstve občania Lipovej ulice, ktorá dlhodobo vlastne užaduje rozšírenie svojej ulice, aby odpovedali na bezpečnosť. Je tam viacero dokumentov, ktoré máme Šariš, ktorý už chce tiež rozrastať a je potrebné investovať aj do veľkého Šariša, čo sa týka opravy siet, komunikácií, vybudovania nových inžinierských sietí a v tomto prípade by som veľmi zvažovala prijatie ďalšieho, alebo navýšenie ďalšieho úveru na túto investíciu, keď nevieme ešte vlastne, čo v danej oblasti, alebo čo by sme to budovou chceli robiť. Čo sa týka vlastne toho využitia pozemku, tak ešte hovoril, že čo by tam bolo a to by vyšiel tak o funkčnom využití územia, rozhoduje mestské zastupiteľstvo, čiže stačí zmeniť územný plán a žiadna výroba tam nebude, budú tam byty, napríklad, aj rodinné domy a podobne, čiže funkčná plocha sa dá veľmi rýchlo zmeniť. Takže ja by som bola naozaj v tejto otázke veľmi opatrná, keď už vlastne jednu budovu tam máme, sme kúpili a v podstate aj keď vnímam tú potrebu rozšírenia a prevedenia areálu, ale zase na druhej strane vnímam aj požiadavky občanov a obyvateľov, ktorí by aj videli nejaké peniaze aj bez vlastných domov investované v tejto mestského majetku. Takže to už je Áno, tá téma, tá vec je dobre povedaná, alebo aj správne, pretože samozrejme vždy treba riešiť to, čo nás ešte palčivé trápia, to sú ciest, vodníkov, vody, kanálov, teda my to vieme, však ako to ako nemôžeme ani iné, že si nikto sa nemôže povedať, že to nie je dôležité a ja dokonca aj súhlasím, že musíme aj na to brať zreteľ. Len to beriem ako takú dôležitú vec, ktorá sa nám nemusí do budúcna časti kúpiť, to nie je na niečo, to len ako to je taká vec, že aby sme mali istotu, že to vieme riešiť o 5 rokov, tak všetky kľúdy v dnešnej dobe. Ako sme úplne v poriadku, riešime to 5 rokov, ale takáto dohoda s tým nebude, že riešiť 5 rokov. Toto som chcel povedať týmto. Ja to nie, a bolo mi to, veci si opačte, že by som vám to neponúkol, ako možnosť na riešenie, aby ste sa potom riešili, že až mesto to bolo ponúknuté a my sme to vlastne privážať nemalo. A potom proste je to také, že berme to ako vec, ktorá áno, 360 je to, áno, za tie všetky veci, áno, slipovať na 350 rúbali sa tie peniaze mohli použiť aj tam, ja to úplne verím, ale tá príležitosť je niekedy len krátku chvíľu, tak to by povedal. Pán poslanec, a tak si stala to, nie? Tak skôr ako to môžem byť. Ešte aj pán, dobre, taká. Ďakujem po prvý, dobre, áno, musí tak nejak. No, ja nie som, ja nebudem zdržaný, ja som zásadne proti, lebo
investor bude čakať 5 rokov, tak povedzme radšej ľuďom, že nečakajú ďalších 5 rokov, kým budú mať vodu kanál. Lebo zrali sme alebo my sme vlastne ľuďom pred vami hovorili, že nebudeme otvárať nové veci, nedokončíme staré. Otvorili sme vodovaratoky, otvorili sme nemovinu, ktorá sa uvidí. Čiže úvery skončili, ktoré sa zobrali, jeden skončil v Moste, druhý skončil v kultúrnom dome a naši sme chceli niečo konečne do poriadku, tak skončilo vlastne do 0. Čiže zase tam boli platené z rozpočtu a po jednej ulici chceme nejaká nášda do poriadku. Čiže ďalších x ulic, ktorí dojde na asfalt, ďalších x ulic, ktorí dojde nemajú vodu, kanál. Tí ľudia platia 65 eur mesačne za vývoz žumpy, ale im povieme, že prekračte ďalších 5 rokov platíte žumpu, lebo sme museli kúpiť lín, ktorý nevieme, čo chceme. Nehovoria napríklad o jednom chodníku po kanáši. Napríklad, neviem, pán poslanec сказал, že má malé dieťa. Kdy manželka chodila s kočíkom pomedzi kamiony s drevom, domiešavače, elby, traktory, neviem, či by si spokojne bolo, že tady je s kočíkom. My len čakáme, keď sa tam niečo stane, nejaké matky s dieťaťom, ale povieme, sorry, nemôžeme robiť chodník, lebo sme kupovali mlyn, ktorý nám aktuálne vôbec nie je treba. Áno, verím to, že treba kupovať aj nejaké pozemky alebo niečo. Xkrát som povedal, kúpme napríklad nejaký pozemky v Kanáši, lebo pri každej športke, čo vidíme na Facebooku, je mestečko športu. V Kanáši v mestskej časti nemáme ani jedno mestské ihrisko, ani jedno mestské, ani jedno športovisko. Tá budova sa zmenila, už tam je napísané Kanáš, mesto Veľký Šariš. Sa prestane tváriť, že Kanáš je samostatné, lebo je tam mesto Veľký Šariš. Tak najprv schválili 100 milióna Kanáša, nech majú základnú infraštruktúru, lebo platia rovnaké dane ako obyvateľia Šariša, ktorí majú vodu, kanál, svetlo, cestu, tam ľudia nemali nič. Potom môžeme kúpovať ďalšiu budovu za 360 milióna dáme do budov, ktoré nám aktuálne vôbec treba. Tak na finančnej komisii ja som tiež za od začiatku, na finančnej komisii sme to znova prebrali, proste to do nového hľadiska strategického je to dobrá investícia, spomenul si aj začiatku sa hovorilo priemer starej toho, čo sme kúpili tejto, je to stále výhodné. A ďalšia vec je to zabehnutá budova, prinášajúca zarábať sama na seba, ktorá proste tam uživí, aj keby sme išli do toho spomenutého úveru. Zase, ako Kanáš, proste za posledné 3 roky, koľko to bolo preinvestované, ako, neviem to teraz z hlavy, ale proste, že za posledné 3 roky bolo toľko preinvestované za koľko posledných 15 rokov to nebolo, takže nerozprávame, proste tak. Ja som koľko to bolo, 4 ulice sa vlesla platiť, ale nejako, tak vieš, koľko to stojí, že teraz nemôžeme postaviť celý Kanáš za 1-2 roky za vek. Ale nechcem to proste. Začali sme pekne, chcem ísť, zase by som to pokračovať ďalej, ale len toľko v tej budove, technika, môj Bude to už na tak myslí, že ešte dobre. Ja chcem aj na slova pani poslankyne trošku reagovať. Nemôžeme tvrdiť, že nedávame na cesty a na opravy. Prečítajte finančné plány, ktoré robíme a pozrime, koľko tam ide na opravu tie komunikácií, koľko ide do Kanáša, koľko ide do Šariša, koľko ide na ktoré cesty. Takže nerozprávajme o tom, že nič nedávame. Nakoniec aj most, ktorý sa bude stávať, je tiež cestná komunikácia a tiež prispieje ku cestným komunikáciám k zlepšeniu. Tak nehovoríme, že nerobíme cesty a že neopravujeme a že chodíme po zlate. Aj toto bude dobre, že keď budete most, tam nebudete chodiť ani vy po zlate, ani ďalší iní. To je jedna vec. A ja by som teraz poprosil aj zo svojho dneska takto, že by, keď môžete na ekonomickom úseku urobiť nejakú analýzu, koľko z tých schválených investícií ide napríklad toho roku na infraštruktúru, opravu ciest a komunikácií a koľko ide na nejaké projekty. Aby bolo jasné, aby nemohol potom niekto povedať, že sa tu nič nerobí pre ľudí a že sa nestávajú kanály a že sa nerobia cesty.
Vy, keď ste išli do Kanaša, tak ste išli do zahradkárskej oblasti. A ste mali s tým aj žiže veci zahradkárskej oblasti. Ja keď som prišiel do Veľkého Čariša, som 20 rokov čakal na hlavnej ulici na kanál. Tam ľudia koľko. A som sa... Jedna ľudí si prejde tam, čo dodnes nemajú... Aj my, ale je to tam možno maratón, kde ešte nikde býva. A nerobil sa na tom, že len... 20 rokov tam ľudia čakajú na asfaltu. 10 ľudí si teraz prečítam. Takže chodia po bláte. Chodia po okne a po bláte. Áno, ale robí sa jedno a robí sa aj druhé. A bez toho, že by sa... 3 roky a povedzme jednu krásnu lúku vodovo. Jednu krásnu lúku vodovo. Kanáš, nerozprávali. 3 roky od Kanašu. A koľko sme spravili? Ale... Jeden vodov krásnu lúku za 3 roky. 6600 ľudí nie je len Kanaš. Ale 5500 ľudí je Veľký Šariš. Tak robíme aj trochu ten pomer. A Veľký Šariš bude aj s Kanašom, keď bude mať všetku infraštruktúru, ktorú chceme a ktorú sa snažíme nejakým spôsobom dosiahnuť aj novými investíciami. A nie je teraz len ten mlyn, respektíve to ďalšie zakúpenie, ale o všetky investície, ktoré plánujeme. Lebo buď sme proti kultúrnemu centru, Bohera stojí, buď sme proti mostu, Bohera stojí, všetko veľa stojí. Ale opravy nestoja a nerobíme ich. Tak si treba uvedomiť. Poprosím, keby mohol potom pán ekonomii robiť. Ale dobre, Dušan, ale ako s touto kúpou prispieš ku kvalitu života obyvateľstva? Tak ako celý čas do toho rozpráva. Tak kúpili jednu časť máme a tú druhú, ako prispieme ku kvalitu života? Ja budem počuť, aby sme takto, len chcem poprosiť jednu vec, že áno, tak je, aj to povedal poslanec, držme si taký, ako snažíme sa to obecne rozhodnúť, tie emócie sú niektoré oprávnené, lebo každý sa snaží predstaviť aj svoje myšlienky a tak ďalej, to plne chápem. A ja potom na to zareagujem, čo sa urobilo, aby to bolo aj citeľné a vnímateľné, že ja môžem súhlasiť s tým, čo bolo povedané za 3 roky, že sa urobilo viacej za posledné roky, a to je treba uvedomiť, jaká vám tu sedíte. Áno, aj nám zúrazu, že sme to pripravili, že sme nezvali a naši financie sa schválili. To teraz nie je o tom, že áno, ty môžu byť tempo lepšie, ale zoberte ten náraz alebo to, čo sa urobilo za 3 roky. Toto vnímaj, či bolo možno až takéto za posledné obdobie. A keď na túto otázku, čo poviete, tak si povedzte vyhľadať ešte na ďalšie 3-4 roky a kde môžu byť. Hej, tak si to chcem odpráv povedať. Pán poslanec, tak môže pani. Ja iba tak už nebudem reagovať na tieto vystúpenia, ale možno si musíme zobrať tak, ak budeme čakať 5 rokov, myslíte si, že tá budova bude lacnejšia, alebo prídeme o tie peniaze? Ja si myslím, že to bude len dobrá investícia, aj keď ju predáme. Ale zistíme, že nebudeme mať peniaze na splatanie a ju predáme, určite ju predáme oveľa väčším ziskom, ako keby sme ju teraz nekúpili. A už len na margo tých všetkých, ak by sa dalo zverejniť to tak investičný plán mesta, ja si myslím, že do Kanaša natieklo toľko peňazí, kde historicky nikdy toľko neišlo. A nie je to len o vás dvoch poslancov z Kanaša, že ste schválili. Lebo ak by sme sa my stavali tak, že vy ste Kanaš, my Šariš, a vám dáme len toľko, myslím, že vy dvaja by ste si neschválili tieto veci. Takže nerozprávajte, že my a vy. Myslím si, že i nastal dobrý čas na to, aby sme, lebo vždy pri voľbách hovoríme o jednom volebnom obvode, myslím, že by bolo dobré, aby sme navrhli jeden volebný obvod a to by mohlo steliť tú celú, aby sa nerozprávalo o Veľkom Šariši a Kanaši ako o prílepku, ale aby to bolo jeden volebný obvod a vtedy by možno, a veľmi dobre povedal Dušan, vždy to bola zahradkárska osáda, kde lacno pokúpili pozemky, pobudovali sa a teraz sú od nás 12-metrové cesty s chodníkom a neviem, či vysporiadajte tie pozemky a myslím si, že mesto robí všetko preto, aby na vysporiadaných pozemkoch budovalo či cesty, či kanály. Ale ak raz tam sú súkromné pozemky, 6-metrové cesty, tak je ťažko tam dať všetky tieto siete. Keď ešte môžem, nech dokončíme túto debatu a ešte pred hlasovaním, aby som dal predstavku. Ja ďakujem. No, krátko, ešte takú reflexiu. Chcem poprosiť, aby sme
Lebo takéto označenie, že to bola, kedy bola, ale dnes je to nové plnohodnotné územie na bývanie pripravené. Plnohodnotné tomu druhu, že je o tom záujem, že sa vystávajú a musíme aj túto bude reflektovať, ktoré sú v súčasnosti, alebo ktorá bola začata pred 20-30 rokmi a niečo bolo pred 50. Toto zahoďme, lebo áno, to poznal tú genézu, možno takú predstavu, ale ľudia, ktorí tam idú bývať, ani nevedia, že to niekedy bola teda taká strana, takže dajme bokom tú informáciu, lebo to také vydočetné naša trošku napätie do tých našich predstava, ktoré tu máme, to nie je taká, to je naša mesto, naša súčasť, je to nazme aj my. Ale jednu vec, vlastne, čo som povedal, pozrite sa na moje hlasovania, a som to povedal, že 3 roky, ale vy ste to schváľovali. Áno, niekto bol niekedy, ten tam niečo nezbylo a tak ďalej, ja to verím, a to je prirodzená vec, ale globálne sa dá povedať, že 90% vecí sa schválilo možno jednohlasne, alebo vo väčšine, určite vo väčšine, nie vo väčšine šiestmi, vo väčšine väčšie. A išli peniaze schválené aj od Kanáša. V takom tempe, jak nebolo to posledná dobe, som to jasne povedal, že to tak je. A ja môžem tu začať menovať ulice od Jahodovej, Stromovej, ja neviem jakej. Áno, každá lokálne sa neurobila, ale to, čo roku bude sa šariska. Ja verím tomu, že nám prejde aj tá Trnková, že sa podarí. Áno, a sa konečne zrobí ďalší úsek. Áno, ten vodovod realizácia nešla tak, jak sme očakávali. Ale stále čakáme na takú výzvu, ktorá neprišla. Na čo môžeme byť taký, že tam urobiť? Máme my teraz, že neviem, reálne, že nevieme pokryť celú potrebu, nevieme. Ale vieme, že na tom pracujeme, čo sa možno aj to posledne urobilo. Dobre, pani poslanka. Ja už som chcel vlastne povedať k tomu, že tak šilo vravilo, že to potom predáme. Trošku si to odstavuje, lebo zase len nejakému investorovi, ktorý tam niečo rozbehne. Čiže nevidím to momentálne ja z toho hľadiska potenciálu a reálneho užitku obyvateľov celého mesta Rovino Šabiša. Vidím tam teraz v súčasnosti, že tie peniaze utopíme a reálne ich nevyužijeme na akútnu a aktuálnu pomoc tam, kde to najviac treba, kde to horí a kde treba naozaj urgentne tie peniaze používať na zveľaďovanie toho prostredia pred obyvateľmi alebo realizovanie alebo aj kúpy iných pozemkov, ktoré môžu slúžiť aktivnejšie a rýchlejšie pre mesto. V tej oblasti mesto má budovu, ktorú vieme využiť, vieme použiť na nejaký účel, ktorý ešte nevieme a nemyslím si, že by bolo vhodné kupovať ďalšiu zase na nejaký účel, ktorý nevieme. To je moje. Ospravedlňujem sa Kanašťanom a beriem svoje slova o Kanaše zahrádkarskej oblasti. Áno, súhlasím s tým, že to v Kanaši za posledné 3 roky urobilo ako lebo náraz z 0 na 2 je markantný. Prečo to využívaš? Tak, ale krátko, proste ja vidím v tom aj verím tomu, že možno, že nie, že moje všetky naše deti, naše vnúčatá, keď sa dožijeme, teda ja za seba hovorím, nám zase poďakujú, že dobre ste urobili, že ste to kúpili v celosti a investovali peniaze do toho. Tak, to zase ako, nestojím o to, oni to vedeli, ale no, dá sa povedať, že každý z vás, čo hovorí, má pravdu. A to takto to povedal povedať. Lebo má pravdu aj ten, čo hovorí, že potrebujeme riešiť aj tieto veci, má pravdu aj ten, čo... A to je tá vyváženosť toho, že proste ja potrebujem vedieť, či je ten záujem alebo nie je záujem strany. Ale proste hľadať financie bude to. Možno nás nastavie ten stroj financovania. Možno si potom povieme, že aha, že to úplne je úplná nereálna vec vôbec na túto chvíľu. Ale potrebujem sa vám predokovať z toho, že možno dať taký mantinely finančné, skladkové, niečo, proste vedieť, niečo aj tej druhej strane povedať, ak je záujem. A možno, že to fakt je vlastne predať. A možno to nebude iba cena vôbec vlastne. A možno to bude zahodiť za tému. Ale to urobíme všetko preto, aby sme z môjho pohľadu, ja sa prikladám na riešenie tej témy, ale rovnako vyváženie vnímam aj potrebu všetkých ostatných vecí, čo sa tu deje. Ale ja vidím, že sa riešia a už sa robia. A verím, že všetci to značie, to bolo viac povedané v takom tempe, ktoré by možno nebolo. A ja som rád. Ja som rád, že to tak je. Chce sa niekto do správy ešte prihlásiť? Pán poslanec? Ja už len tak krátko, že nechcem len profitovať ani nechcem, ale všetky veci, čo sme schváľovali, myslím, že ja poviem, že 90% súhlasil každým, aj.
ten most, to nie je len pre Kvaratkovského, to je pre všetkých, hej. I pre Šarišana, i pre Sabinovčana, i tak, ale grobo pre obyvateľov Šariša. Cez Útreky, Sekole, alebo dačo také, tam tiež to bude využívať všetko, nielen Šarišani, aj Kamašani, takže ten život my musíme žiť spolu, my nemôžeme segregovať, že Kanaš bude svoj, len Šariš bude len svoj, všetko. Tak, jak ja pôjdem na ľudí do Kanaša, to môže žiť na Ilisko, nemyslím sebe konkrétne, hej, ako občana, hej. Teraz sa to je celé tá cykloalej smerom ku mlynu, hej. Toto tiež sú atraktívne, hej, lebo prídu ľudia, začnú sa prechádzať, ale aj ten čas nám ukáže, že tam môže byť tá konečná stanica pre kultúrne centrum komplet, hej, že sa my budeme mať fokusované a nakoniec sa rozhodneme, že to bude celá kultúrna budova, hej, od galerie po knižnice, po nejakú kaviarniu. To je proste tak. A tak by sme prišli na to, že nemajú už kde parkovať auta, nemajú kde toto, pridávame zariadenie tak. Sme sa rozprávali, že aj na komerčné účely by sa využili bezoslovy alebo prísť, že bol nejaký zdroj príjmu. Tak, ale si myslím, že nikto neháni, že či len do Šariša dávame, či len do Kanaša dávame. Treba trošku také ľudí, pôvody. Každý chce. Neviem, že by tu niekto z nás našiel, že chce len pre niekoho, že len pre sebe, že len pozerať, len predo mnou. Tak popozeráme všetci. Tiež sme sa nedolili, pri rokovém ministru z začiatku, ale víš, cesta sa našla, hej, to pochopenie, ukludnosť tej emócie, tak a už teraz je, ďalej. Ďakujem, krásne. Úplne s tebou súhlasím. Že tie športoviska budú využívať všetci, aj Kanaš, aj Šariš. Tak preto hovorím správne, jedno športovisko v Kanaši, ktoré môže aj Šarišanci využívať. Taký páncer mohol byť v Kanaši a mohli aj Šarišanci využívať. Veď je to v tom istom meste. Len jedno športovisko nejaké, aby mohol už aj tam. Lebo ja napríklad cykloále. Prečo cykloále nemohla? Ja rozumiem, že to cykloále je tu, že to vyrieši veľa problémov. Ale nejaká cykloále napríklad aj v mestskej časti, lebo ty, keď chceme ísť na cykloále sem, musíš si kúpiť na auto, nosiť na bicykel, musíš si bicykle naložiť detská do sedačie, prístup, povykladať, poskladať, to z toho auta, pobicykluješ sa a znova tá infraštruktúra, naložiť bicykle, odviesť, lebo s tými ľuďmi sem neprídeš, nemáš cyklochodník, nemáš chodník, ktorý by si tými ľuďmi na bicykli prešiel. Rozumieš, takže tá využiteľnosť je, kým toto celé absolvuješ dvoma deťmi, tak sa radšej než bicyklovať. Preto hovorím, pravdu niečo tam, ale to môžu aj Šarišanci využívať. Tak isté, ja si úplne súhlasím. Ešte jedno veko. Jako, sú 3 roky, ja si myslím, že to debaty vyplynulo, že každý jeden zo Šarišanov v úvodzovkách bývací rozpočači nemá problém podporiť pamflet, športovisko a neviem to, aj Kanaš. No, ako... Tak, ako toto myslím, že áno, že fakt, ako dajme tú takú na sebe možno takú nejakú klínu, že dajme bokom, že sa už niečo povie, alebo tak, ako toto dajme bokom, ako to začína, alebo to začalo, tak dajme tak, že aj keby teraz prišlo, že nájdeme na tom prítomný park, ktorý sa nám žiaľ proste nie z našej vôle, ale proste z toho, ako fungujú tie masky a PPAčka a podobné projekty cez nich, 2 roky čakáme na jeden park, ktorý sme zo svojich peniazí sami dávno urobili. Tam je ľuto teraz dať 50 000 z nášho rozpočtu, keď viem, že máme tam schválené niekde. My sme veľa nepochopili možno ďalší, že by tam bol aj investor. Ja si nemyslím, že keď takto ponuko prišli k vám, že by sa nepochopilo. Ako ja to tak vnímam. Tak jak sa vytvorila stará škola, že sa kupuje tá budova, tak jak sa potvorili cesty, keď sa teraz dalo 100 000 na ide Jesenná, ide Jahodová dokončená, ide Močiana sa ide opravovať a tak ďalej. A ide, a že to robili osvetlenie, že zoberme, takisto tohto roka išlo peniaze za 100 000 eur a z toho možno poviem hneď, že nejakých 5 alebo 10 000 je v Šariši ako územne a zvyšok je Kanaši. Čiže idú peniaze, nebudeme sa robiť prehľady, lebo zbytočne, aby sme nedosúvali. Témou je, že sa nám to pozdávať ideovo, investorov a tak ďalej do budúcna. Ak si vieme tú veľkú tému čo povedať, ja myslím, že možno toho spomenať chystané aj také jemné občerstvenia v rámci také psychologénie a prestávky,
pýtam sa, či sa chceš nejakú minútu zapojiť do rozpravy, a my sa potom ešte dal som predstavku, aby sme pokračovali v predstavke prezidentky ľudia. Ďakujem a teda vyhlasujem predstavku.